Už počas toho, ako som študovala na výške, som sa stala modelkou. Oslavovala som práve s kamarátkou úspešné ukončenie výšky v kaviarni a rozprávala som jej celý ten príbeh. Erik, teda vlastne šéf, proste si prisadol ku mne, objednal nám nejaký drahý pohárik alkoholu, dali sme sa proste do rečí. Povedal mi, že hľadá mladé dievča na celosvetové fotenie a rozprával ti mi podrobné veci, ako to tam funguje, ako to je v každej krajine, aké sú to pre mňa výhody, čo to všetko obnáša, s akými značkami by som mohla mať do budúcna spolupráce. Dal mi aj katalóg s ukážkami, vysvetľoval mi, na čo sa zameriavajú, aké majú ceny, úspechy, kto ešte taký známy aj zo zahraničia pôsobí s firmami. Dal mi na seba proste kontakt a adresu a musel niekam narýchlo ísť. No, čo robíš, Hanna? Náhoda je blbec. Proste ťa jeden osudový deň oslovil akýsi zbohatlík a ponúkol ti prácu. Zlatko, to sa v dnešnom svete stáva. Niekto úplne random človek sa ti bezproblémovo prihovorí a už je to na ostro. Klaudy, nemusíš sa o mňa báť, všetko je v poriadku. Mám dom, prácu, prachy a mám z čoho žiť. Dobre, veď ja ti to prajem, aby si bola šťastná. Mám ťa rada, Hanna. Len sa občas bojím o teba. Zaplatili sme a pomaly, no isto sme opúšťali kaviareň. Klaudy, prečo sa stále o mňa tak strachuješ? Hlavne kvôli komu alebo čomu? Madonna mia, čo ty vieš? Čo keď jeden z tých tvojich inkognito modelov, čo keď je nejaký deviant, dealer alebo niečo podobné? Nevieš, čo sa v ľuďoch skrýva. Z chuti som sa zasmiela. Netre, prosím ťa. Ty sa mi chváľ, s ktorým a kedy si naposledy spala. Čo máš nového? Nehovorím len ja. Tak dobre, na zoznamke som našla takého 23-ročného fešáčika z Bystrice. Dlhovlások a bola som u ňo v dome na víkend. Sme sa ti opili, zoznamovali. Potom ma pozval na večeru. Obehali sme námestie a vyspali sme sa spolu. Je milý, priateľský, fajn a tak. Ach bože, ty si stále len v tej posteli užívaš s cudzincami. Som rada, že tráviš s niekým čas. A počuj, v akých krajinách budete ešte fotiť? Francúzsko, Česko, Belgicko, tak rôzne. Fotia vás v pároch či po samotke? Podľa potreby. Prečo sa tak vypytuješ? Chceš to aj ty vyskúšať? Nechcem, to sa neboj, len tak sa vypytujem. Ma to zaujíma, nech viem, ako fungujú tie modelingové vecičky a záležitosti. No dobre teda, ako povieš. Premysli si to, pokojne sa spýtam Erika. Nepýtaj sa ho na nič, Hanna. Nemám záujem o tieto veci. Idem pozrieť našich a babku. Maj sa teda, užívaj si mladosti a života. Nech sa ti darí. Čauko. Fajn, pozdravuj a aj tebe nech sa hodne darí. Na rozlúčku sa objímeme a každá z nás má svoj program. No raz za čas sa takto stretneme, posedíme si v kaviarni, pokecame a ideme ďalej. Nasadla som na autobus a cestovala na dedinu za rodinou. Vracala som sa až po obede na svoj dom. Objednal som si pizzu a veru už sa mi že vôbec nič nechcelo. Tak som si zapla telku a popíjala som biele víno. Byť sama je na nič, no horšie je to, ak len to, že sa nachádzate v zlej spoločnosti. Sice veru ani alkohol nie je zaradený k takej tej dobrej spoločnosti, takže ten blbý nápad opiť sa som hneď tak povediac rovnala so zemou. Bola by zo mňa troska, nie nejaká módna diva. Mám kamarátky, čo si to užívajú po každej stránke, no mám aj také, ktoré sú opatrné na každom druhom rohu. A nájdu sa medzi nimi zopár takých, čo sú niekedy zrelé do cvokárne. Ja vlastne neviem, do akej kategórie typu žien patrím. Asi zo všetkého po troche. Konečne je tu ten kuriér s pizzou. Zaplatím mu a chvíľku s ním debatím. Spoznal ma, len vďaka tomu, že som fakt jeden zaujímavý typ modelky. Podľa jeho slov. Nož, neotáľam a vrúcne sa mu poďakujem za to jedlo a za chvály a komplimenty. No a čo? Poteší to, a nie? Zamykám vchodové dvere a ešte stále si uvedomujem, že tu nemám ani mužskú, ani ženskú spoločnosť. Zajtra si balím kufre, lebo pozajtra odlietame. Na displeji na mobile mi svietilo Erik, šéf. Ahoj Erik, máš sa? Všetko v poho? Hanna, ujde to. Nastali trochu zmeny. Neboj sa, nie je to nič katastrofiction. Aké?
Nemusíš sa zajtra baliť. Náš inkognito model mal autohaváriu. Išiel až z Belgicka. Je v nemocnici na Kramaroch. Musí sa zotaviť a oddychnúť si. Ježišmaria, smiem ho ísť pozrieť, je v poriadku? Preboha, ako sa to stalo? Má nejaké vážne zranenia? Má nejaké zranenia. Mohli by ťa možno pustiť. Traumatologické oddelenie. Dvere 29 by to mali byť. Som na ceste. Neboj sa, Erik. Všetko zlé je na niečo dobré. Teraz odtiaľ odchádzam. Maj sa teda. Iste, viete, že sa stať môže zle rýchlo. Ľudská myseľ je veľmi mocný nástroj. Stačí sekunda a všetko sa obráti. Netreba zbytočne plašiť ľudí a k tomu tie zbytočné scenáre, čo niektorí vedia narobiť. Vzala som z domu multivitaminový džús a nejakú sladkosť a ovocie. Zamkla som dom, nasadla do auta a vydala sa do nemocnice. Treba dodať podporu úplne každému z nás. Dvere a oddelenie som bezproblémovo našla. Na izbe bol sám a tiekla mu infúzka. Odľahlo mi už len preto, že nespal. Potom by som ho nechcela viac rušiť. Potichu som zatvorila dvere a on vyzeral byť bez života a ešte stále šokovaný z celej tejto situácie. Úprimne, ja neviem, čo by som robila, kebyže sa dostanem do takejto situácie a šlamastiky. Och, hi. Hi, babe. Viem aj slovenský, zázrak, čo? Žartuješ? No nie. Už som sa bála, že sa s tebou nedohovorím. Po belgicky neviem, anglicky čo si zapotím. Ty inkognito model. Povedz mi teraz, že na čo alebo koho si vôbec myslel. Erik mi volala, tak som sem hneď išla, čo ti vlastne zistili. Mimochodom mám pre teba spolačo na posilnenie. Veď žijem, nemusela si robiť starosti a vôbec. Kto ty si? No, to by som chcela ja vedieť. Viem len, že sme mali letieť pozajtra do Belgicka a hneď keď mi povedali, že si mal autonehodu, som sem išla. Hanna, áno, potľapkal rukou na matrac a poposnul sa, aby zostalo miesto na sedenie i mne. Viac som neudržala slzy. Neviem, či obyčajné dievčatá plačú a neudržiavajú slzy len kvôli niekomu úplne cudziemu. Možno som jediná. Neplač, Hany. Nič sa nedeje, zotavím sa a všetko bude tak, ako kedysi. Bol to len drobný náraz, ktorý mi priniesol pár modrých na škrabancov. Položila som si hlavu na jeho rameno, on si dal ruku okolo mňa. Hral sa mi s mojimi pramienkami vlasov. Hana, inkognito model, zasmiel sa. Vyzeráš úžasne, ako dlho si už vlastne modelkou. Mrzí ma, že to kvôli mne sa muselo všetko zrušiť, aj celé to fotenie. To ty si fešák, no stále inkognito model. Takže nováčik. Povedali mi len tvoje meno. Dosť som sa tešila, veď pár týždňov je dosť. Aspoň podľa mňa. A na čo si myslel, keď si sa rachol? Nehnevaj sa, prosím teba. Uznávam, rýchlo sa očí, Hana. A myslel som na toto naše prvé nemocničné stretnutie, takže na teba. No, vieš, vždy som plný očakávania. A vzrušený. Hana, našiel som si ťa na sociálnych sieťach a asi som sa do teba zamiloval. Nakoniec môžem ja za tvoje zranenia. No toto, si pre mňa cudzí, no aj tak som sa v celku dosť bala o teba a utekala autom sem za tebou. Ak ťa to teda upokojí, operovať ma nejdu. Viem, hej, je to OK, dobre? Prisadni si a nechoď po izbe tak nervózne, bo tak mi moc nepomáhaš. Chytí ma za dlaň a presvitná tekutina, čo mu vteká do žily, je už takmer prázdna. Uvedomovala som si, že som sa správala trápne, nedospelácky a možno hystericky. Potiahne ma, pevne za dlaň. Ja sa špičkou topánky potknem okliesko a spadnem celá na ňo. Napokon nervózne dodám. Nuž, kvôli mne si vzrušený, zranený a moja prítomnosť ti očividne nepomáha. To znamená, že nemôžem s tebou fotiť, aj keby sa to fotenie presnulo. Už by som mala teda ísť, aspoň sme sa videli. Posadil sa, chytil ma za bradu a vášnivým a zapáleným pohľadom sa mi vovrtal do očí. Odhrnul mi pramienky vlasov a nahol sa ku mne tvárou úplne blízko. Riekol mi, buď trpezlivá a všetko sa začne vyjasňovať. Som veľmi rád, že si ma prišla pozrieť. A možno ma o chvíľku už pustia. Vtedy do miestnosti vstúpila mladá, pevnejšia, predpokladám, ošetrovateľka.
Skoro ma poboskal. Keby tu neprišla tá mladá slečna v bielom, tak by ma určite poboskal. Inkognito, neinkognito model. No myslím si, tak trochu som sa dovtipila k tomu, že to celé bol jeho nejaký zámer a plán. Prečo ale? Čo tým sleduje? Ako sa cítite? Pýta sa ho. Výborne, lepšie som sa nemal. No, ako vidím, optimizmus vám nechýba. No a potom sa to stalo to, že som na chvíľku zamdlela. To sa občas stáva. Prebrala ma sestrička a ja som ležala na posteli hneď vedľa neho, ktorý ma ukľudňoval. Vonku už pomaly zapadalo slnko za obzor. Moja pizza a zvyšok prázdneho domu zostali úplne nedotknuté. Dnešok už fakt nemôže byť dokonalejší. No, myslím, že sa mýliš, Hana. Odpovedal mi, keď som sa prebudila. Pôjdem domov. Nemám chuť na žartíky. Dojem pizzu a pôjdem si užívať ďalej samotu, teplo, dom a život bez sexu. Musím sa teraz o teba postarať a ty o mňa. A k tomu mám dobrú správu. Maj sa. Vstala som a zmizla za dverami. Už som tam nemohla viac byť. Strápnila som sa na plnej čiare. Opustila som budovu a namierala si to rovno ku svojmu autu. Oprela som si čelo o sklo na aute. Predýchávala som to a nadávala si tak v duchu. Sadla som si na lavičku ku dverám a bolo mi pod psa. Veru, fakt. Tak to mi ešte nebolo. No v tom sa ozval jeho hlas. Hana, prosím ťa, poď mi pomôcť, zaznel jeho hlas. Prečo neležíš na lôžku pre Boha? Jeho chôdza tak trošku pripomínala zombie. Stála som pred ním a on ma objal. A tak mocne a láskavo. Vyzerám dolepený a trošku krývam, ale nechcem, aby si bola sklamaná. Bal si veci. Do Belgicka sa pôjde stoj, čo stoj. Ale ty, Hana, nie, pst. Vtedy ma z ničoho nič poboskal. Otiehla som sa a dodala. No, ale čo bude s tebou? Veď ešte stále musíš byť traumatizovaný z tohto všetkého. Vieš, keď si prišiel do tej izby, som si uvedomil len to, že ten hlupý naraz ma nemôže zlomiť, že treba bojovať ísť ďalej. Rany sa časom zahoja. To je od teba šľachetné, Belgičan. No, dajme tomu modelka. Mrkol po mne očkom a kráčali sme k môjmu autu. Pomohla som mu nasadnúť do môjho auta a ja som si sadla za volant. Šúchal si tú bolavú nohu a ja som ho pohľadila po líci. Pomaly a isto sme si boli oveľa záhadným spôsobom bližší. No tak čo, boli? Aj hej. Stále sme tu. Môžeš tu pokojne oddychovať, lebo si to budeš potom vyčítať, alebo čosi. Už som sa rozhodol. Nechcem tu len tak ležať. Mám teba. Onemela som. Myslím teda, že by si mohol byť na pár dní u mňa doma, pokým sa nedáš dokopy. A pokým sa ti tie rany a modriny nezahoja. Auto máš, predpokladám, v opravovni. Potom sa pôjde po ňa. Ostatné záležitosti sa vybavia. To by bolo skvelé. Aspoň dočasne mi zachrániš život. Si úžasná. Samozrejme si vítaná u mňa tiež v Belgicku. Máš to u mňa. Začervenala som sa ako šípková ruženka. Erik išiel vyskočiť z kože, keď sa dozvedel o našom pláne. Plánom by som to síce nenazvala. Inkognito model sa obetoval aj napriek jeho bolestiam a traume. Jedli sme studenú októbrovú pizzu a chlípkali čaj pod dekou. Chcem vám len povedať alebo odkazať, že sila mysle je mocná, pretože som chcela spoločnosť a teraz ho mám na starosť. Veľa sme sa rozprávali a uprostred toho, že on vybral film, klzol nenápadne dlaň na stehno. Len som to vnímala jeho dotykom, no snažila som sa to nedať najavo. Ako je inkognito model? Vôbec ma nevnímal a namiesto toho sa ma nenápadne ďalej pokúšal zrušovať. Odrazu ma hodil na gauč. Škodoradostne sa usmiel a ja som presne vedela, čo bude nasledovať. A to aj veru nasledovalo. Obaja sme si to v ten večer poriadne užili. O pár dní sme išli po jeho auto z tej opravy. Dala som ho dokopy, no čo vám poviem, som riadne hustá. Teraz sa môžem aj ja pri najbližšom stretnutí chváliť Klaudiu o tomto sexe s inkognito modelom. Tá mi ani nebude veriť, ako som si vyhodila z kopytka. Život je občas pekné rodeo.
Však mládež. Fotenie bolo romantické s dávkou napätia. Belgicko je úžasné. Inak, dúfam, že Erik o ničom nevie. Stále som inkognito. Zakončil to boskom. My všetci sme a budeme správne uletená a nadržaná mládež.